Nie, to nie je mina, to si neviem... Pozor. To je pasca. Nemôžeme tým zabiť príšeru? Ty k***! Ty si... Prieba pič! Ja som si... Ty hlúpy k***! Vidíš, jak to dávajú? Pozri. Káš? Filip! Komu? Pupkača daj! Jak sa to volá toto, čo keď ležíš na vode a len chilluješ proste? Možno žijú? Neviem kámo, proste, možno len proste... Relaxujú. Filip, žiješ? Ale aspoň sa ho kúpal, kámo. Nie. Dobre. Stoj na pake! Paka! Mám, môžeš. Ja, paka, pača! Jo. Poď, letíme. Letím. Rýchlo, leď! Prečo ich nosíš furt, no ty p***ny? Drž p***u, sú preč. Fú. Kamo, ale ja mám pocit, že oni iba s nami nechcú hrať hry ináč. To není normálne už to bolo. Viem, čo sme minule videli, vlastne ty si tu bol tiež takou robota, kámo. Áno, robota, kámo, no hej. Robota, kámo. Komu takého robota, kámo. Komu takého robo? To je taký africký rap, to úplne tak znie. Kámo, to nehovor mi, že sú 3 fire exity. No tak potom jeden bude ten, o ktorom som hovoril. Ticho, počkaj, nerob ma. Tak idem skúsiť. Tak počkaj, no poď. Starý, počkaj. Tam, kde sa dnes už nehrá. Tu sú fakt 3 fire exity. Originál sú 3. Tak nič, tak sú 3. Starý ide, ale... Starý nešiel za nami. Starý! Zedo! Tá baterka dole, jak svieti pod ním. Tak víš, tak asi môžeme ísť. To nezomrel. Kamo, pozri tú baterku. Spadol, že nedal toto tu? Pozri sa pod seba, ty, jak tam svieti tá baterka. Postav sa tu, že vedľa mňa a pozri sa pod seba. Kde? Ako videl som tam svietiť, že lampu ešte volá. Aha, Takže starý... On žije? Či to nestá? To nestá asi, lebo tam svietila, takže to starý musel padnúť jak blázon. Tak čau, Filip. Čo? Ale to... Nie, tak choď s ním, kámo, ja sa potom vrátim. A tak toto nezobereš, kámo. Ale tak vrátim sa potom. Čau! Ty môj kot! Čo? To trenky mi Choď von, Filip, choď von. No jasné, tu počkaj, nechali ste ma tu? Choď von, Filip. Teraz nejdem nikde, alebo idem, neboj sa, mňa volali, že neboj. Kamo, on nežije už. Daj mi kľúč, daj mi ten kľúč. Daj mi kľúč. Pozriem kodík na Secret Moon. Kamo, nechoď, on stojí pred dverami, nechoď von, prosím ťa. A čaká, Filip žije, myslíš? Už by sa vrátil, kámo. Ale možno to rašal. Dobre, skús výsť vonku, ale nehovor nič, kámo, ticho buď. Ja som chcel jebnúť, lebo som chcel ísť sem. Čau, starý. Ty si chcel jebnúť, no. Lebo tu je kód. A nemohol si ma nechať prejsť ako? Dobre, máme. Ty kokot, normálne mi vajsa normálne svrklo na lieskový orech, ty kokot jebný. Dušan. Dušan. Áno? Zle. Čo? Prečo? Zle nedobre. Ale nie, ty k***o, ty! Ty kúkaj na ňo, ja kúkam kam ísť. Dobre, kúkam na ňo, povedz mi. Za mnou poď, za mojím hlasom, On ide po niekom inom. veľký p***y! Poď tam je, už tam je nesta, bež za ním! Neviem, kde som. Prosím vás, pane. Kúkam na teba. Prestaň sa hýbať. Chod to zabudni. Nemôžeš, ja ťa vidím.
To čo som hodil? Nemám cúvaciu kameru. Blokni ho. Ty babažiny! Kámo, ty si išiel dobre ako... Čo ti to sa nedá kam odsúvať jak p***vaný. Jo no. To není Eclipse. Nie. Ticho, No, ticho, tak. ticho. Dobre, ty k***, mi otvor! Otvor! Môžete mi povedať prosím, lebo ma tu marcuje, ma tu bez... Otvor! Čo sa tam stalo? Čo ti je, taká p***? Ja jak mu otvoril, dostal nec na p***u. A povie, to není Eclipse. A hneď som išiel vonku. Ja som... Komu? Že som len išiel Kámo, vonku. Nesta, reálne ty dneska dostávaš karmu za to, čo ste zrobili včera. Kámo, vieš, čo sa tam stalo? No povedz. No ja som im povedal, že kámo, že starý možno skape, lebo som dal na schvál mapu s Eclipsom. A oni sa v tom začali smiať a vbehli do miny obidvaja. Počúvaj, Dušan. Ja ti hovorím, že keby ja streamujem svoj pohľad s webkou, to si nevieš predstaviť. Ja som videl tú minu, ja som si čupol, išiel okolo nej a ja že Nesta. A iba Nesta som videl, jak prebehol cesto a ja iba ti hovorím obrovské oči a vybuchli sme obidvaja. Čo ti? Ja som myslel, že sa rozplačem, ty to bolo strašné. Kamo ne... A ja iba, že kámo, ten starý tak zomre v tej lodi a vy smiech a výbuch. Kde je Filo? A hýb sa, a hýb. Ty s***na. Jak som sa zľakol, ty s***nec. Kámo, jaký prej. Čo ti jebe? Hey! This is remix of this year. Everyone. Tonight is the party of the night. As you can see, Little Company crew. Come on, baby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. John of phone of fries and a bowl and a joke and a phone of Jesus Christ and a fry on a phone. Can you find? And this is wanna be and I wanna see. Kind, ein, swine, dry. Candy fall. Candy joke. Starý, chod to nabrať. Čo? Ja berem. Mám to odniesť do lode? Čakaj, starý. Čo bolo? To čo bolo? Kámo! Kámo, tam bol normálne nadcracker s oným, so shotgunou. To si videl? No, a to Tam bol vonku... normálne vojačik cínový, čo má brokovnicu. A vieš, halus, že Čavo nám vraví oni, starý, že boombox nepriťahuje, no my že nie. Je tam? Dobre, zobral som boombox von a... Je to nejak veľa, Dušan. Oblečený čo? Ty v***ný malý k***. Tak, pust to!
To čo je? To p***. Ty čoku? Chod na p***. Tu sám! Pogod. Čo mu je? Nie, nejdeš dole. Nejdeš dole, neslobodno. Neslobodno. Aha, starý, ty si zmrel. Kamo, on mi dal na ten Saliera, jak od Salieriho, ty kokot. No, došiel. A on Filip tu má nejakého toho vlka. Ja tam má nejakého vlkodlaka. Ja ho chcem vidieť. Kde? Čo tam hučí nové. Čo stál medzi tými stĺpmi, čo tam napichnú tie hlavy. Aha, tamto je niečo veľké. Aj golema tam má. Prečo sa nehybeš? Kam, clever boy, no ale my sme tam nechali toľko lootu. Goodbye. Čo ti je škoda, kur... Toľko lootu, ty synový vláčik, Boombox tam už neber nikdy, kámo, nikdy. Dobre, čauko zatiaľ, Čauko, papa. Chat, ideme ja, dobrú noc, majte sa pekne, dobre sa vyspíte, majte sa pekne, dobre sa vyspíte a ahoj. Hey! This is remix of this year, everyone. Tonight is the party of the night. As you can see, Little Company crew. Come on, baby.